Čaute, tu je zase Dejvo, tu je zase Maťo. To je náš krokodil. Našiel som krokodila. Čo budeme robiť toto videjko je... Ja som dlho nevidel z toho bossa, čo ti... Opýtame sa Maťa. Maťo, čo hovoríš na moje videjka? Počkaj, s tým sa mi tu chcem loginovať. Maťo, čo hovoríš na moje videjka? To si zaujímavé môjho psíka. Maťo, čo hovoríš na moje videjka? Celkom fajn. Celkom fajn, vidíte to. Vtedy, Maťo. A čo je ešte celkom fajn? Čo? Čo je ešte celkom fajn? Ja. Ty? Neverím. Maťo nevie hrať Super Meat Boy. Prostoty. A ani ja.